Tak ja by som vám rád predstavil svoj projekt z predmetu BMGA. Za artefakt som si vybral autíčko Reliant Robin. Je to taká britská trojkulka. A čo sa týka bitmapy, tak tam mám pocit, že som si vybral veľmi náročné pozicionovanie toho auta, že potom bolo ťažké sa odfotiť takým spôsobom, aby som sa tam mohol vložiť. Na tejto prvej fotke sa mi to ešte podľa mňa celkom podarilo, na tejto druhej už nie až tak dobre. Ale som s výsledkom celkom spokojný, to sú teda nejaké zdrojové obrázky. A čo sa týka vektorizácie, tak tam som vlastne využil tie metódy, ktoré sme mali použiť. Plus som pridal takúto čiarku na, vlastne na zaznačenie rohu toho auta. Podľa mňa to tomu veľmi pomohlo, to na vidno, ako by to vyzeralo vlastne bez toho. A tu je nejaký zdrojový obrázok. A čo sa týka 3Dčka, tak tam som skôr začal nejakým veľmi basic tvarom toho auta a potom pomocou bevel toolky som to zaoblil. Tá bevel tool je fajn, ale keď tie hrany nemajú medzi sebou 90 stupňové uhly, tak vznikajú také neveľmi pekné N-uholníky a s tým sa vlastne potýka aj, je to vidno v tomto výslednom renderi, že to nevyzerá úplne dokonale. Tak ďakujem za pozornosť.